Dobré ráno, dámy páni, ja vás vítam na mojom kanále u Sengok Dynasty. Dneska som to nejak rozbehol, natočil som jeden diel, popravoval, čo som našiel chyby, my som to išiel uložiť, zrazu som tam našiel na Discorde ešte Janička, čo našla chyby, čiže to som upravil. Takže troška poupravná sa čeština a pozerám, že nejak sa tu hľukujú babiky. Teraz neviem, ktorá je ktorá. No my sme sa bavili, že jedna by mala byť sestra od tohto fešáka, od Toshiho. Ale ja stále nemám ten, čo to volá, sklad na nápoje. Ruskumník. Je zberač, bandita, scavenger, ruskumník, neviem, či to budem, no, ono tiež mi dávalo to na jako. Ono mi dávalo aj takú možnosť, že mrkvežrod. No a urobil som ešte cestičku. Tuná. Urobil som to v noci, tak to aj tak vyzerá. Ale tak celkom je to pekné. No len tuná mi to ušlo. To vyzeralo, že to ide takto a keď zoberiem kladivo, tak tuná mám. A nemám to ako držiť nabídku. No. Ale toto buď postaviť, alebo skratka ja to neviem zrušiť. Tuto. Zmazať, nie? Buď to dať zdroje, alebo... A keď to dám normálne, že zrušiť a... Aba! Musíš trikrát dole mažený. Dobre. Rada. Takže, poďme plniť misie. Takže najbližšie je tu na táto knežka. Takže poďme za ňou. No a ešte tu starý rozbitý plot. Dobre. A musím potrebovať. Na špeciálne projekty. Veď čo sa mi štrafiť? Dobre. Kde som ju videl? Ona... Hniezdo. Knižka. Tu je, aha, dole. Takže mluv. Čo som... Vykecame sa naprvno. Uctívam Inari. Železiarni pôjdeme, tam sú. Si budeme naučiť robiť železné nástroje. Som tak unavená. Toto asi nie je. On za seba hovorí, že je unavená. A ona, že poklon by upčinný. No tie rody sú také na... Máme dopočiť našich horkých pramenú. Ale ja potrebujem... Vybohňa Inari uctíva. Áno, bo zajace zažerú úrodu a líšky by ich mali... Ne, to vajce upečte na ohni do... Takže to... Určite ho najdu. Dobre. Takže... úkoly... To je nic. Semi obrana... Aha. Hleda. Ja aj toto som chcel ešte tiež hľadanie stop, že to by bolo skôr nasledovať úkol. Počkaj. Vajce mám.
No vajcia už mám uvarené. Prosím si metro. Čo to môže byť? Aha, ďalšia ona. Zabudnutá. Keď zdal sa mi rukou. Vidím. Varenie. Houby. Tam poslal k rybárovi. To je nejaké trefené. Nečistý. A ah, Marta. Ja ju prekrstím normálne. Z Maty bude Marta. Ale. To nie je tá knižka. Nepočkaj, ja sa vidíš, tu na bola tá. Jasne. Čiže ja musím ísť na tú. Nájsť ten, a že mi to ani nedal, že kde ten, ten, bože, ak to volá, tá svatyne. Jo, to je to. A tento pod je dobrý. Správne. Jo, vyzerá to tak. Čo, svatyne Kamis. Jo. Arigato, rarukara.
No, svätyňa otvorená. A... ale kde to mám obetovať? Tak to nebolo tu. Alebo to jej mám doniesť? To bolo. Ako bol ten úkol? Varenie... vrátime sa dole. Tak uvarím, mám nejaké vajcia? Mám. Sranda, že neber tie, čo už mám uvarené. A urobil som si, cez nás som si urobil aj krompáč, tak tam som tie malé skalky rozbil, ale tam sú aj väčšie skaly a tie musím žerať s tým krompáčom. Takže smola. No tak to uprostred oného, aha. Dobre. No, dedinka už vyzerá, čo k čomu. Chci mal zachovať, že koľko som mal v inventári veci. Variť. No toto... kde si vajíce tu na? Čiže ja ho musím uvariť, až vtedy mi... Dobre. Počkej, to je... toto je ona tá. Nie, toto som hovoril. Alebo nie? Marta! Jen dávam malšnice, prečo či nejaký je určite hodný topieť. Život je vzácny. Pokúsime sa ho uzdraviť. Nie, chce si sa zomrieť, ale... postal sa na nohy, nebuď srap. Vystúpi si 8 metrov. A to, čo som vral, aha, tam je to nalezisko toho dílu. Ale tam už ja nedočiahnem s dedinou. Čo je smúla, no. Myslíme to týmto smerom. Čo to bolo tu? Nič. Oho, bambusíky. Ich budeme potrebať. Tak, kacíme. Dobre, víme, kde ho potom máme hľadať. To je... tá je to. 54 metrov. On sa sem tam oplatí chodí takto mimo chodničky. Nie. To ja. Aj nájdete vajcia, ale... sem vidíš, že som minulý, keď som behal, tak som našiel nejaké tie stany prístržky tých tulákov. A boli tam celkom zaujímavé veci. 37 metrov hore. Ale samozrejme môžete takisto naraziť na čuníka, ktorý vás rozoberá.
Liška. Dve lišky. Pampe, lišky. Inari. Box lady. Takže sme jej darovali a teraz sa musím vrátiť k tej pani a povedať, že sme už obetovali vajcia, nie svoje. Nemám oštep. Obetovali sme o lišky a my sme jednu klofli. A to je druhá. Ty prde, ja som prach. A tak musím sa vyskyť, aby som potom... Keď som začal dostávať len meso, potom aj koži. Kože. Koželuch. A to je vlastne projekt, áno, to sú tie špeciálne projekty. Takže dáme si peťku. Vypočkej to, potom tá jedna ženská nám dá to, tú šimuku, že máme postaviť, opraviť most. Aj keď som potom postavil, si pamätám, tak ona, že no, bolo by fajn, či nie, potom už povedal, že, no, že je to perfektné, keď už je ten most. Nablídka byla učinená. Dobre, takže toto už máme splnenú. Trikrát uhlie. Nájdeme nejaký spálený strom. Ten je dobrý, tento je spálený. Počkej, uhlie. Počkej, uhlie by som mal dostať, nie? Dobre, jedno uhlie. Tri uhlia mám, dobre. Počkaj, že teraz to... Je. Tak, zanesieme to typkovi. A ten nám vynadá, že chcel zomreť. A ja mu vynadám, že život je vzácný. Má sa schopiť a byť užitočný. To sme to vybielili, že? Vyloupili sme tu všechno. Konci nemá nič. Konci nemá nič. Loupit. Stůj, stůj. Rybárske siete. Drevorobárska chata. Super.
Že ideme si postaviť drevársku, alebo nie. Ideme po tých úkoloch. Mohli by sme to na... uvidíme, či sa zmestí, takže drevárska... brány. Ale ja chcem výrobné závody, budovy, drevorúbecká chata. Takže to je veľká, to je veľká. To sa tu na ne zmestí. Tam je ten veľký šutrak. Či? A. Čo, kde to? Ale to nám mi to bralo. A prečo sa to na ne bere? Tak skúsime to... to na druhej strane. No tak teoreticky drevár... nie. To by mohlo byť aj tu na takto, že? Ďalšiu onu, partečku, takže zatiaľ najímame samé ženské. Ideme doslova hárem. Prišli sme... kláda. Ja odtiaľ stromy neberem už. Tento by som tu mohol nechať, ale to navedľa neho rastie malý. Čo vlastne som ako rozbila sekera. Či... nie sekera, obi sekera. Ony, kladivo sa rozbilo. Áno, však. Mne sa rozbilo kladivo, ja som materiál. Mal. Dobre. Presuň. Nie, to teda bude tu na... tak to znovu bude tesár. Ale od neho mám pelech. Takže ten bude musieť bývať asi tu. Alebo mu spravím zmestiť sa tam. Skúsime takto. Nie je toto. Dvojka. Budovy. Malý dom. Tak a to nám bude bývať drevorúbač. To šli klády. Bydlet k nám.
A čiže u dynastie, populace a Ajša. A Ajša Wolfíková, uprchlík na úteku. Neviem, čo som tam mal, lebo tam bolo refugees, moc si nepamätám. A toto mi prišlo také. Takže prijadi dům. Priateľské býva, workshop. Nabídka práce. Kamenná sekera. Aša. Ešte mám krompáč. Sekera, krompáč. Drevené kladivo. A pochodeň. Drevené jary. To by stačilo. Ja akurát kladníme. Takže toto zrušíme. Počkej, ako sa ruší? Teda, že zrušiť, že nič nevyrábať. Dáme ešte kamenú sekeru. Sekery a krumpáče. No a ja do skladu nahádžem. Všeobecný sklad je tu. Veď, vybehni tam. To je môj inventár. Doska. Uvorené vejcie, kamene. Klacikov tu nájsť 100 klacikov a 36 kameňov. Tak hádam, budem mať na nejakú chvíľu. Slam tam, ale tu mám ešte kamene. Dnes som potreboval tie klady. Trávu, slama, bambusy. Á, meso opiec. Nejaké kuchárky dáme. Ale ja som išiel pre tie... Tam ešte tu jednu najmeme a tá nám bude spracovať drevo, či ťažiť drevo, tak. Nemusíš bližšie. Lebo ako zbiera kamene a klaciky, mala by. Tam bude vyrábať sekery a krumpáče. Dobre. A to ešte nezabudnite. Ošim si. Splnili prácu a dokončili. Spravili všetko, čo majú. Tak klady nám dojdu a hneď s týmto. Klacky. Zbieraj kriky, ja. Myslím, že 29 krikov asi nie, sa obávam.
6 potrebujem na jednu stenu. No, to tam boli kričky, aha. Zbieraj to. Že asi chodím potrebať klady. Kladsky sa pohľadí tráva a jedna klada. A toto vyzbieraj. Tak jeden strom to zotneme. Tento napríklad. Kamen, 7 kameňov. Kde sú všetky kamene? Ale máme 10 sekier. Na pobreží sú kamene. Ja som mohol rozbiť tam tie malé kamene, no. A to asi... Á, nie, sú to, sú to ešte. Kompas sme zničili. Hm.
na klacek ešte. Nejaký kríček. Môžem tam dať viac zamestnancov do toho zbierackého baráku? Dobre. No a to nebola táto jedna... A ešte je stále. Populace Šio. Počkej, akože ako je nezamestnaná? Pracovište. Tisárska stenica. Ako to potvrdím? Šia. Malý dům. Nezamestnané prirodzenie úlohy. Aha, toto vod. To budem tiež... Forger. Specializace. Druhá procesie, tisárska stanice. Kmen. Recept. Počka, nie je hričná ty. Lišnatý. Klacky. A to už je vyrábaný. No to je tiež nejaká haus. Dobre. Takže všetci sú vysmiatí ako leča. Nabytka práce. Aša ako šio. Holky makajú. A my ideme vegetiť. Dobre, takže ďalší deň, tretí deň za nami. A... Kenjio. Aha, to je ten... To sú vlastne tí traja, že vlastne to nás sme pomohli tej mníške. To je nejaký Kenjio. A potom ešte... Tí železničiari. Bez okolí. Čiže vlastne počkaj, ja som to... Aha, tomu nemr... Jasne, jasne. Musíme obraniť. Takže na budúce pojme k tomu. Takže to sú tí obyvateľia. Jasne, jasne, jasne. Dobre, takže to by bolo pre dnešok všetko, tak ideme spať. Dobrú noc, sladké sny. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.